rady sa cítime krásne, sebavedomé, v harmónii sami so sebou. Predstavte si šperk, ktorý je krásny a dodávam ešte niečo iné, pozitívne. Keď potrebujete cítiť pohodu, dodať odvahu v náročných vzťahových záležitostiach, podporiť intuíciu, zlepšiť empatiu, prejaviť nežnosť, nastaviť vnútornú harmóniu, posilniť vieru, alebo len keď potrebujete rozptýliť pochybnosti. Každý šperk je jedinečný. Tak ako vy. With Desire.